Horaci vývar to nie je len polievka, ale skutočne taký šeliek na posilnenie imunity, aspoň u nás doma sa používal pre všetky možné ochorenia od vírusovitých až po všetky žalúdočné problémy. Naša mama nám proste vždy pripravila silný vývar a my sme sa hneď cítili lepšie. Každý používa vlastné zostavenie zeleniny, ale čo by naozaj nikdy nemalo chýbať vo vývare, okres samozrejme kuracieho mesa, je mrkva. U nás doma sa vždy dávali aj nejaké zelené veci, napríklad ako por, alebo z kapusty, alebo celer. A takisto by nikdy nesmala chýbať ani trošku cibulky na zafarbenie, prípadne cesnak zo korenín, sol čierne korenie, rasa, prípadne bobkový list a všetko potom zatvoriť a nechať variť. Najdôležitejšie však výber samotného mesa. Veľa ľudí siaha povedzme k menej kalorickým verziám ako napríklad kuracie prsia, avšak ja odporúčam použiť meso, na ktorom sa nachádza kosť, pretože tam počas toho dlho varenia uvoľní kolagén a to je skvelá pochuťka. A nezabudnite, že pravý výber sa má variť na niekoľko hodín. Celý recept nájdete na www.recept.sk.